Mojimi akčnými hrdinami, ja by som povedal takých dvoch. Jeden bol taký normálny, ako má každé decko v mladom veku a v tom čase bežali rôzne tie indiánky, takže tam bol hlavný akčný hrdina pre mňa Winnetou. No a potom z takého iného sveta, pretože ja som rád čítal a pozeral rôzne dokumenty a podobne, takže tam bol pre mňa takým hrdinom Jurij Gagarin, prvý kozmonaut. Tak môj vzťah k vede a technike sa rozvíjal vlastne od mala, lebo som rád sledoval rôzne tie programy, ktoré vlastne hovorili či už priamo o vede, technike, alebo aj cestopisy, ktoré vlastne tiež vychovávali určitým spôsobom vzťah k prírode. A v období, keď som ja začal tak reálnejšie vnímať svet, tak to bolo obdobie, kedy vlastne začínal ten kozmický vek a vtedy ten kozmický výskum bol predmetom súťaže medzi Sovietským zväzom a Spojenými štátmi, takže venovala sa tomu veľká pozornosť a práve tie úspechy tej kozmonautiky a mne ako mladému chalanovi nezáležalo na tom, či to boli úspechy sovietské alebo americké, tak tieto ma veľmi inšpirovali. Chcel som samozrejme byť kozmonautom, čo v prípade mňa je nereálne vzhľadom na zrak, ktorý nemám najlepší, tak potom som sa rozhodol, že vlastne tomuto by som sa chcel venovať nejak nepriamo, preto som sa rozhodol pre štúdium fyziky a keď už som tú fyziku študoval, vybral som si jadrovú fyziku a potom som si vybral aplikácie tejto jadrovej fyzike práve v kozmickom výskume pri skúmaní vesmíru, takže som vlastne prepojil to, čo som vyštudoval s tým, čo bolo mojím snom a teda zaoberal som sa tak skôr takými otázkami, ako ten vesmír funguje, prečo tak funguje, nie kde, ktorá hviezda, ale prečo vlastne tá hviezda vznikla, ako ona žije, ako zanikne a podobne. Ja sa vo svojej práci venujem skúmaní kozmu a to konkrétne toho najbližšieho našeho kozmického okolia, teda objektov, ktoré sa nachádzajú v slnečnej sústave. Jednak sa zaoberám meteoritmi, sú kamene, ktoré vlastne padnú na zemský povrch a majú pôvod niekde v asteroidoch na Marse alebo na Mesiaci. Ďalej sa zaoberám skúmaním týchto veľkých telies slnečnej sústavy. Podielal som sa na niekoľkých misiách, ktoré leteli k Marsu, k asteroidu Eros, k Merkuru a podobné misie. No a tretia taká oblasť je vlastne, že tieto technológie alebo tie vedomosti, ktoré som získal pri skúmaní kozmu, sa snažíme prenášať aj na skúmanie pozemských objektov a má to aplikáciu napríklad na štúdium zmien z intenzity slnečnej činnosti v minulosti, zmieny intenzity geomagnetického pola, vývoj zemského povrchu a keď z tohoto vlastne tieto tri veci dáme dokopy, tak vidieť, že toto súvisí napríklad veľmi úzko so štúdiom globálnej zmeny, ktorá je teraz taká populárna a vlastne jej dôsledky začíname pociťovať a preto je to vec, ktorá má určitý aj praktický dopad na náš každodenný život. Moja práca je fascinujúca tým, že vlastne skúmam objekty, ktoré sú nám neznáme, kde zatiaľ nevkročila ľudská noha, nepristaví tam veľa razy žiadne iné družice. Otázka čarovnej paličky je hypotetická, lebo vieme, že teda neexistuje, ale keby som ju mal, tak by som vlastne zmenil to, aby aj v každodennom živote a pri bežnom rozhodovaní ľudí, ktorí dostali sa do pozícií, kde majú rozhodovať, aby sa riadili vedeckými výsledkami a nie nejakým šarlatánstvom, nie nenávisťou, nie proste nejakou škodoradosťou a podobne, lebo toto i potom vyriešilo mnohé také problémy, na ktoré teraz nadávame.
súčasným akčným hrdinom, samozrejme predpokladám, že myslíte okrem mojej manželky a mojich detí. Takže tí akční hrdinovia, ono sa to nezdá, že ten človek, ktorý je takým mojím hrdinom súčasným, nie je až tak akčný kvôli svojmu zdravotnému stavu. Je to Stephen Hawking, ktorý vymyslel mnohé veci, ktoré podstatným spôsobom zmenili náš pohľad na vesmír, teda to, čo skúmaním sa zaoberám a ja. Takže je to taký môj akčný hrdina, ale tá jeho akčnosť sa prejavuje predovšetkým v brilantnosti jeho myslenia. Majte sa dobre a dúfam, že sa stretneme v nejakej akcii vo vede.